Spísal sa december 1944 a do lesa v Kamenickej doline dopadol americký bombardér, ktorý nesplnil úlohu, ktorá mu bola daná. Žiaľ, nezaobišlo sa to bez zranení. A jeden z amerických vojakov tu položil život v boji proti nemeckým okupantom. V roku 1994 nedaleko miesta dopadu lietadla vyhotovili na popud vtedajšieho primátora Petra Modranského pamätník americkým letcom, kde každoročne pri príležitosti Dňa veteránov na znak úcty položia vence. Na pietnej spomienke nemohli chýbať primátorka mesta Trenčianske Teplice Zuzana Frajková-Ďurmeková, viceprimátorka Michaela Fedorová, zástupca starostu obce Omšenie William Václav, predseda základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Trenčianskych Tepliciach a vojenský letecký pridelenec veľvyslanectva Spojených štátov amerických na Slovensku Jonathan St. Peter, ktorého primátorka najskôr privítala na mestskom úrade. Jak zrútil sa a zaspal na úbočí. Čo prijal od zeme, to zemi oddáva. Sirvotka belasá mu srká vlahu z očí, krv jeho počujem, jak šumí po trávach. V korienkoch bylín rozpaľuje cievy. Do žliapku v doline vytiekol jeho hlas. Vták z neho napil sa, vták píscha v kosodreví a ďalej ostáva a oslobudzuje nás. Povedz mi, vojak, čia to bola tvár, keď rúcalo sa srdce od olova? Čo ožiaril v tú veľkú, drsnú jar blesk tvojej myšlienky, blesk posledného slova? Ja viem, už poznám túto prísnu tému. Nad život muža rastie jeho sen. Lež náboj, ktorý prsia prebodne mu, uviazne v srdci materí a žien. On spí a spí pod hlavou uzlík hliny.
a vôkol hora v divej nádhere. Pod zlatým slncom tmavej zeme oprchli žiaľom oči matere. Deň výročia ukončenia Prvej svetovej vojny si svet pripomína práve dnes, 11. novembra, ako Medzinárodný deň vojnových veteránov, veľakrát nazývaný aj Dňom červených makov. Dovtedy najkrvavejší, 4 roky trvajúci konflikt v dejinách ľudstva ukončilo prímerie, ktoré bolo podpísané presne v dnešný deň, 11. novembra 1918, o 11. hodine 11. minúte v reštauračnom vozni francúzskeho generálneho štábu v lesíku nedaleko severofrancúzskeho mesta Compiègne. A my všetci sa dnes stretávame tu, v Kamenickej doline, na území Omšenia, v obklopení strážovských vrchov, vedľa pamätníka z trosiek lietadla. Toto miesto má pripomínať nielen tragickú udalosť zostrelenia bombardéra Liberator B-24E s posádkou Kennetha Smitha v roku 1944, pri ktorej zahynul jeho pilot Roland Morin. Má však pripomínať tiež to, aké vzácne je tu stáť v miery s odsťou k historickým udalostiam z čias veľkých vojen. Vzdávame preto túto úctu všetkým, ktorí bojovali za mier, slobodu a nezávislosť. Nezamýšľali sa, či ich to bude stáť život. Kvôli slobode s hrdosťou stáli tvárou tvár nepriateľovi, brániac budúcnosť nás všetkých, píšuc zároveň históriu ľudstva. A preto tu, v roku 1989, obyvatelia miestnej časti Baračka a obklopených území na mieste dopadu lietadla postavili tento pamätník z autentických častí lietadla, pri ktorých práve stojíme. Veľvyslanca Spojených štátov amerických pána Gautama Ranu a tiež v mene amerického ľudu mi dovolte poďakovať sa vám, že vo vašom meste udržiavate spomienku na amerického letca, ktorý padol v druhej svetovej vojne. Zvlášť dnes, keď si pripomíname veteránov všetkých vojen a v čase nového ozbrojeného konfliktu v susednej krajine. Je mimoriadne dôležité uctiť si pamiatku padlých bojovníkov. To, že dnes môžeme žiť v miery, je aj vďaka ich obeti. Desiatnik Roland Morin bol jedným z mnohých amerických vojakov, ktorého osud sa spojil so Slovenskom v povstnutých časoch vojny a slovenského národného povstania. Či už išlo o letcov alebo členov misie OSS, ktorí boli po potlačení povstanie zajatí a popravení. Spojenectvo medzi Slovenskom a USA má dlhú históriu. Na jej začiatku stali slovenskí a českí krajania a americký prezident Woodrow Wilson, ktorí sa pred vyššej storočím výrazne zaslúžili o vznik Československa a oslobodenie národov strednej Európy po prvej svetovej vojne.
Počas druhej svetovej vojny stali Slováci a Američania na jednej strane v boji proti fašizmu. Každý v tomto úsilí podľa vlastných možností. Vtedy Spojené štáty americké, rešpektujúc spojenecké dohody o operačných priestoroch, nemohli významnejší vojenský zasiahnuť a pomôcť slovenskému národnému povstaniu. Dokázali však povstalcom poskytnúť aspoň neformálnu materiálnu pomoc, celkovo 24 tón rôzneho materiálu a zbraní. Bombardér Tenmanbeck, ktorý sa zrutil v týchto lesoch po zásahu nemeckých stíhačiek, bol jedným z celkového počtu 53 bombardérov a 8 stíhačiek, ktorý Spojené štáty americké stratili v boji proti nacizmu nad územím Slovenska. Sme vďační obyvateľom trenčianskych Teplíc, ktorí zachovali pamiatku desiatníka Morina a tým v zastúpení vlastne všetkým, ktorí stratili svoj život v boji za našu slobodu. Spoločná historická skúsenosť boje proti fašizmu a za slobodu a demokraciu sa pretavila aj do dnešnej blízkej spolupráce. Náš záväzok chrániť bezpečnosť a slobodu Slovenska, vyplývajúci z našich spoločných hodnot a členstva v NATO, sa dnes ukazuje dôležitejší ako kedykoľvek predtým. Agresia Ruska voči Ukrajine ukazuje, že hrozí vojny, o ktorých sme si dlho mysleli, že sa Európy už netýkajú, sa môže kedykoľvek vrátiť. A to v miere porovnateľnej s obdobím, kedy sme museli čeliť tretie ríši. Mladí ľudia ako Roland Moran sú aj dnes vrhaní do víru nezmyselnej vojny. Matky strácajú synov, synovia otco. A aj keď si v dnešnom konflikte všetci slušní ľudia prajú víťazstvo Ukrajiny, musíme mať zároveň na pamäti, že v skutočnosti žiadna vojna nemá víťazov. Preto nech nám pomníky obety pripomínajú našu spoločnú morálnu povinnosť vždy pevne stať na strane slobody, demokracie, ľudských práv, prosperity a mieru. Našou úlohou je neustále pripomínať udalosti, ktoré zavinili smrť nevinných ľudí. Uctiť si obete a spomienky opakovať ďalším pokoleniam, aby sa hrôzy vojny už nikdy nezopakovali. Od dňa, keď Nemci nad Trenčianskymi Teplicami zostrelili lietadlo s Američanmi, uplynulo takmer 78 rokov. A pamätníci, ktorí by si na osudný deň mohli spomínať, už zväčša nežijú. Bojová formácia amerických bombardérov B-17 a B-24 vzlietla z americkej základne v Bari v južnom Taliansku 17. decembra 1944. Ich cieľom bolo zbombardovať nemeckú rafinériu Odertail. Nad Slovenskom však lietadlo zostrelili Nemci, jeden americký občan neprežil, ďalší vyskočili z padajúceho lietadla padákmi. Tento pamätník nám pripomína jedného mladého muža, ktorý padol. V decembri 1944 podnikala 461. bombardovacia skupina misiu ponad strednú Európu s cieľom urýchliť koniec druhej svetovej vojny. Desiatník Roland Morin pri páde lietadla zahynul. Ostatným 9 členom posádky sa podarilo prežiť. Viacerí sa však zranili a padli do rúk Nemcom. Nemecká posádka, ktorá bola v Trenčianskych Tepliciach, zaregistrovala, že tu spadlo lietadlo. Nemci dokonca videli aj členov posádky, ako dopadajú na zem s padákmi. Okamžite išli za parašutistami. Jeden však zaletel ďalej, nad obec Omšenie, a spadol do hory. V 8 Nemci zajali, vzali ich do Trenčína.
Traja z nich boli zranení a skončili v trenčianskej nemocnici. Lekár, ktorý vojakov ošetroval, im údajne úmyselne predlžoval hospitalizáciu a tvrdil, že ich zranenia treba ešte doliečiť, aby mohli v nemocnici zostať až do konca druhej svetovej vojny. Osud Edwina Buckerharda, ktorý dopadol vo mšení, bol najzaujímavejší. Mladý Američan prešiel desiatky kilometrov, až sa ho napokon ujali miestni obyvatelia z obce Omšenie a ukrývali ho u seba. Hovorí sa, že neskôr sa pridal k partizánom. Napokon Edwin vojnu prežil a po nej sa mu podarilo vrátiť do Ameriky. S ďalšími štyrmi kamarátmi prišli v roku 2000 do Trenčianskych Teplíc k pamätníku mŕtvého priateľa Rolanda Morina. A dnes, pri príležitosti Dňa vojnových veteránov, sa tu spoločne skláňame. Skláňame sa, aby sme si uctili pamiatku tých, ktorí zahynuli preto, aby sme my mohli žiť v mieri. Zišli sme sa tu pri pamätníku padlých amerických letcov, aby sme vzdali hold tým, ktorí za nás bojovali a ktorých životy vyhasli v druhej svetovej vojne. Táto vojna bola vojnou, ktorú by sme nechceli zažiť druhýkrát. Ja sama za seba a myslím si, že aj za druhých z mojej generácie nemôžem tvrdiť, že viem, čím si ľudia v tomto nepeknom období prešli. Ale jednu vec viem. Ľudia bojovali v nehostinných podmienkach. Ľudia robili všetko preto, aby túto vojnu ukončili a aby toho nebolo málo. Ľudia išli dobrovoľne do boja s myšlienkou, že už sa nemusia vrátiť domov. Našim partizánom prišli na pomoc aj práve títo letci, ktorých lietadlo tu havarovalo. Pri páde zahynul jeden člen posádky, ktorému sa žiaľ nepodarilo bezpečne vyskočiť s padákom, tak ako ostatným. Každoročne si túto udalosť pripomíname a inak tomu nebude ani dnes. Som rada, že naša generácia môže byť súčasťou tohto pietného aktu a dúfam, že sa na týchto hrdinov nezabudne. Bolo to 19.12.1944. Bola nedeľa pred Vianocami. Brat Tonko bol malý a mal chrípku. Mňa nechali, bola som najstaršia, vtedy 9-ročná. Nechali ma s ním doma a všetci išli na omšu. Tonko spal a ja som sa vybrala do špajzy pre drevo, že priložím do sporáka. Vyšla som von a nad našim dvorom preletelo lietadlo. Plamene z neho šľahali a letelo tak nízko, že som sa veľmi nalakala. Zavrela som dvere a išla som do izby, ktorá má okná do hlavnej cesty. Myslela som, že už padne na dom oproti nás, ale v plameni ešte väčšom letelo až za stáj a padlo na mieste za lány, kde máme chatu. Je tam aj pomník. Keď otec prišiel z kostola, povedal mi, čo sa stalo. Asi mu to niekto povedal. Ja som mu povedala svoj zážitok. Zastupoval vtedy Richtára obce. Spýtal sa ma, či chcem ísť s ním, že sa tam musí ísť pozrieť. Išla som. Snehu bolo po pás, tak sme sa brodili. Obraz, ktorý sme videli, bol otrasný. Bolo tam už nákladné auto, na ktorom z neho bol v deke zabalený muž a pri ňom padák. Muži z nákladného auta zbierali telo znetvoreného a zhoreného muža. Bol to 24. mladý pilot, okolo všade boli rozsypané pomaranče, strieborné pásky, staniol v zátvorke, tých bolo veľmi mnoho. Údajne ich vyhadzovali z lietadla. Keď svietilo slnko, aby zakryli a zatemnili lietadlo. Muž, ktorý sedel na aute, bol zachránený, zoskočil padákom. Tento padák dal otcovi. Otec ho roztrihal a podelil ľuďom, ktorí tam prichádzali. Boli tam pri pamätníku viackrát americkí veľvyslanci z Bratislavy. Toľko dnešný list, ktorý sme dostali rukou napísaný.